Ideme na to. Takže máme napísané, máme, názov sa volá, že múdrosť medzi národmi uver. Takže máme verš z Ejcha, čo ak teda nepríde Mesiáš, budeme čítať o 3 týždne. Malka Vesareha Vagoim, Entora Jirmiohu hovorí v Ejcha, je v plači Jeremiášovom, jej král a jej lordi, títo takí veľa vážení, sú medzi národmi a nie je nikoho, kto by nás správne učil Tóru. A tu máme Midraš, ktorý to teraz, to je ten verš do slova, a teraz Midraš to interpretuje inak. Im yomar lcha Adam, jež chochma bagoim, ta amin. Ak ti povie nejaký človek, že je múdrosť medzi národmi, tak to uver. Prečo? Háhu diktív, pretože napísané, ovadia alef chet, čiže hej, hveha avadeti chachamim me'edom, utvunami har esav, aj zničím múdrcov z Edomu a porozumenie z hory Esavovej, tak vidíme z toho, že tam je múdrosť. Jež to rába gojim, keď ti povie nejaký človek, že je múdra, tam predtým bola, že múdrosť, tak to uver, a keď ti povie, že je Tóra medzi národmi, tak to nie alta amen, diktív. Neuver to, pretože napísané malka vesareha vagoim, malka vesareha vagoim entora. Medzi národmi nie Tóry. OK. OK, ideme na ďalší, druhý tento. Zdroj, Talmud Bavli, Masechet Brachot, Davnun Chet, Amud Ain, Davnun Chet, Amud Alef. Čiže Brachot 58a. OK. Ton Rabonon, učili naši rabini, Haro E. Chachme Israel. Keď človek vidí nejakého mudrého rabína, alebo žida, Omer, hovorí takéto brochy. Baruch Atah Hashem Elokeinu Melech Haolam, Shechalak Mechochmato Li Re'a, ktorý rozdelil z jeho mudrosti pre tých, ktorí pred ním majú bázeň. Chachmej ovdej kochavim, keď vidím mudrcov z na služobníkov hviezd, čiže myslím sa tým modlo služobníkov, alebo aj ako z ostatných nežidovských národov, Omer Baruch Shenatan Mechochmato Li Re'otav. Požehnaný je ten, ktorý dal z jeho múdrosti, teda, tam vidíme, že tam predtým bol polochilek, rozdelil, tu je dal, mechochma, toto je rovnaké, livriota pre jeho stvorenia. OK, tu len Rambam, to nemusíme robiť, lebo naozaj nám ide o ten, čo ide nám o tú myšlienku tohto. Takže Rambam to hovorí, že keď on spomína niečo, Rambam má komentár, Šmona Prakim sa to volá, le pirke a vod, a hovorí, že on tam spomína aj nejakých filozofov, aj rôznych ľudí a nespomína ich mená, čo je vlastne veľmi zvláštne, lebo vieme, že Talmud hovorí Kolha Omer Dovar Bešem Omer Mevige Ulo Leolom Šenémar Vatojmer Ester Bešem Mordechaj. To znamená, myslím, že Pirke Javo to dokonca hovorí, že každý, kto hovorí nejaký výrok v mene niekoho iného, privádza vykúpenie na tento svet, lebo je napísané a povedala Ester v mene Morde, a to je Ester, povedala Ester v mene Mordechajovom. Povedala Ester, teraz nespomínam presne čo, ale že proste spomenala Mordechaja a potom král Achašveroš Mordechajovi spravil kvôli tomu dobre. Že ťa vlastne chceli zabiť, hej. Lebo vieme, že tam boli dvaja ľudia, čo chceli zabiť Achašveroša. Mordechaj to počul, dozvedel sa to, on to povedal Ester a Ester to povedala Achašverošovi v mene Mordechajovom a potom za nejaký čas čítali tú knihu, či tomu Mordechajovi bolo za to zaplatené nejakým dobrým skutkom, povedali nie a potom ten vlastne Haman, tam vlastne ten breaking point, že vlastne Haman povedal a komu, že sa ten Achašveroš spýtal tohto Hamana, že čo má urobiť kráľ tomu človeku, ktorého žiada, aby ho si ho uctil, a on povedal, no má byť hen, to má byť, majú pre ním bežať pred jeho vozom a hovorí, takto bude urobený človeku, ktorého kráľ žiada v jeho
úcte a povedal Hamanovi, čo nenávidel Mordechaja, no a ty Haman, choď presne toto, čo si teraz povedal, že si myslel, že to je pre teba. To som samozrejme nepovedal, že je to pre neho. A presne toto ty urob teraz Hamanovi, Mordechajovi. Tak Haman proste musel byť úplne, že naštvatý, že úplne najviac. To je tam ten príbeh. Takže Rambam hovorí, že on nespomína meno tých mudrcov, lebo si môže nejaký človek, ja by som si myslel, že keď tam spomínam nejakého filozofa, tak by som si vlastne neúctil to, čo ten filozof povedal, ale my sa máme sústrediť nie na to, kto povedal čo, ale čo kto povedal. Čiže musíme sa pozrieť na ten výrok samotný a nie súdiť, tak ako napísané, a ty z takého bekanka, alebo máš šiežbo. Nepozeraj sa na fľašu, ale na to, čo je v nej. Lebo môže byť kankan chadaš malé jašan, môže byť nová fľaša zvonka nová, čiže nejaké nové víno, ve môže byť proste nová fľaša vína, ktorá bude mať staré víno, a môže byť stará fľaša vína, kde dokonca ani nové víno nebude. Čiže môže byť niekto mladý človek, napríklad ako rám Peter, strašne vzdelaný, a môže byť nejaký proste bežný žid, čo má, hej, a proste toľko ako rabín Peter nebude vedieť. Takže ten vek není, to ako to hovorí rabín Meir, to není známka vedomosti a múdrosti. Môže byť, ale nemusí. Není to podmienkou. OK. Tak preto Rambam nespomína mena tých ľudí. OK, poďme čítať ďalej. To som čítal teraz. A teraz poďme to. Hará Vickach bar šet, šut harí váš siman mem hej. OK, takže Hará Vickach, syn šešeta, nejaké šajles, rýváš, siman 45. Kvarša alhana gidra v šumel halejví, zal, Rabinu Haigaon, takže Rab Šmuel Halevi sa spýtal Haigaona, imutali tasek do Otana Chochmot, či je možné študovať múdrosti, čiže nejaké, či to budú filozofie, alebo či to bude fyzika a takéto veci. Veš, Hilo Zelešimo, a toto mu odpovedal. Ty konha guv mi šurah na hagada rám hove segha mi šnavia talmo. Že náprava človeka a náprava tela a správnosť, správne sa človeka, to je zaoberenie sa myšnou a talmudom. Vá šerto vlo Israel, čo je dobre pre židovský národ. Ký limuda to rájo ile a cmo, ile a cherim šikamoto. Lebo učenie Tory pomôže človeku samotnému a iným, ktorí sú ako on. Vejo ile amej ha arec. Pomôže to aj jednoduchým ľuďom. Hej? Keď sa budem učiť o nejaké zložité filozofické veci, ja som jednoduchý človek, tak z toho nič nebudem mať. Ale keď je napísané v Tore nekradni a nesmilni, tak to každému to môže, keby to tak každý dodržiaval, a jednoduchý človek to nemá problém pochopiť, iné je to dodržiavať, ale každý to pochopí, no tak by sme mali úplne, úplne úžasnú spoločnosť. Keď je máš chémo, darchia, to rávia, mitzvá, pretože tieto veci, takéto jednoduché, to človeka potiahne ďalej. OK. Vášeria sídli bomize, vejta segby dvarím hahem, avšak ten človek, ktorý odstráni jeho srdce z tohto a bude sa zaoberať tými inými vecami, ja sírme a lav tora vejrača maj, tak ten človek odstráni o seba Tóru, čiže vedomosť Tóry, a čo ešte viac, vejrača maj a Boha bojnosť. A to je problém. Veja v sídbe o tán a inianim. A vlastne bude mu poškodené skrze tie veci. Ký je salegme a lav ko davar tora divrej tora legamre. A eventuálne všetky slova Tóry budú od neho odstranené kompletne. Umizot ha sara jera ala adam šeša veš dato. A skrze z toho, že sa nebude zaoberať viac Tórou a správať sa podľa Tóry, tak človeku doslova budú chyby v jeho myslení. OK, všetko jasné, hej? Áno, ďakujem. Vidíte vy text? Je trošku začiatočník, ale tak snažím sa. Jaj, pardon, vy ste nevideli text, ja sa ospravedlňujem. Ja nevidím nič. Ty nevidíš nič, no. Pošlem ti to? Ďakujem. Kam?
Treba na WhatsApp Adiku, prosím. OK, počkaj. Tak teraz musíme na chvíľku stopnúť video, aby ľudia nevideli na YouTube.